Dámy a páni, vítajte pri ďalšej debate s Marekom Mazuchom. Ako prvé by som chcel teda sa ešte vyjadriť k Ground and Pound a možno Hero Hero a všetkým veciam, ktoré s tým súvisia. Ospravedlňujem sa vám za to, že som si nenašiel taktiež na vás čas. Toľko bolo toho hrozne, hrozne moc. Veľa som rád, že si môžete vychutnať aspoň takto debaty na YouTube. Hero Hero je s Honzom pozastavené, keďže ani Honzo na to nemá čas. Taktiež sa vám ospravedlňuje. A tým pádom by sme celé to Hero Hero pozastavili úplne, keďže sa Ground and Pound teraz nechystá nič produkovať a všetky aktivity s Hero Hero je asi na mieste pozastaviť úplne. Naopak, keď bude nový znova projekt, alebo sa to Ground and Pound naštartuje opätovne, tak vám dáme vedieť. Dobre, takže toto k tomu. Pomek Marekovi Mazuchovi, ktorý už je v Polsku, kde absolvuje kem na svoj najbližší zápas s Piotrom Vavřiňákom. Marečku, čau. Ahoj, ahoj. Zdravím všetkých fanúšikov. No, dvojka, štvorka strednej váhy sa stretnú v Bratislave. Zatiaľ nemôžeme povedať, že tak dnes ešte nie je známy hlavný zápas, takže asi tam je aj nejaká šanca, že by to mohol byť hlavný zápas vo vašom podaní, ale uvidíme, čo sa všetko stane. V každom prípade by to mal byť hlavný predzápas, pretože je to zápas, ktorý by mohol predznačiť niečo smerom k titulu, no tak to není málo. Ty si vlastne teraz poradil Davida Zavadu, predtým padol Cordero a rovnako si porazil Giovanniho Melila, máš 3 víťazstva v rade za sebou. Čo je tým hlavným faktorom podľa teba, že to takto zatiaľ ide? Zmenil som aj nastavenie samého seba, zmenil som Jimmy, chodím do Ankosu, veľa v podstate aj vďaka Ronimu, Ronim mi ukázal Ankos, on ma som doviedol a sám na sebe cítim posun. Je to až taký extrémny teda rozdiel, lebo však je tam Mahmuradov, je tam Rony, Carlos tam sem tam zavetrá. Kto tam je teraz takto na sparingoch? Vieš čo, ja som teraz prišiel, ja som bol týždeň doma, teraz som prišiel, takže až dneska večer uvidím, kto je tu. Aha. Ale vieš čo, celkovo iné nastavenie ľudí je to ako u nás doma. Keď si odmyslím o to, že je tu veľa sparingov, že je to úplne na úroveň. Ja neviem, k nám prídem do gymu, mám tam rada uškrtá buddyho, čo je super, ale sú dvaja, vieš, a prídem do gymu sem a tu ich je 50 proste, takže to sa nedá porovnať. Vyhral si s Davidom Závadom v prvom kole, vlastne borec, ktorý je zatiaľ, môžem povedať, že tvoj životný skalp. Teraz prichádza Piotr Vavřiňák, ktorého si okusil Paťo Kincl. My sa ešte dostaneme aj k tomu poslednému turnaju, predpokladáme si sledoval OKTAGON v Nemecku. Či? Áno, ale pozeral som 3 zápasy, vieš, že som sa kecal s bratom a jedol som a tak, takže chápem, chápem, bolo to také. Pozeral som si Machajeva, pozeral som si Kincla a pozeral som si posledný zápas. OK, tak to najpodstatnejšie vlastne ovládaš, takže to je dôležité. No a čo ten Kincl, ako hodnotíš ty ten Kincl zápas s v podstate so superom, ktorý bol nebezpečný, Karim Engizek, vedeli sme o tom, že Karim Engizek, samozrejme, že to bude ťažký boj, ja som očakával strikerskú vysokú školu zo strany domáceho zápasníka, len to trvalo moc dlho vlastne, celé to nenaštartovanie toho motora, na ktorý sme zvyknutí u Paťa Kincla. Ako si to videl ty? Ja si skôr myslím, že akože nechcem teraz nejak znehodnocovať výkon Engizeka, ale skôr si myslím, že viac si to Patrik prehral, ako to Kerry mi vyhral. Lebo prišiel mi Patrik, že absolútne sa do toho zápasu nedostal. Nesústredený, proste. Dáš som počul, že mal nejaké problémy, to sa dozvieme už časom, že čo v tom bolo, to neviem, nejdem špekulovať, to je jeho vec osobná, ja sa nikomu do toho nestarám, ale skôr si myslím, že si to prehral Patrik. Lebo zatiaľ asi najhorší výkon Patrika, čo som videl. No, ja som tam na tom štadióne veril, že sa Paťo naštartuje v tom 4. a 5. kole a že vlastne uvidíme veľký obrat. A ja som to tak hovoril kolegom, keď sme to sledovali. Ale asi tam niečo bude a ja si osobne myslím, však uvidíme, čo sa stane. V každom prípade zatiaľ ja osobne nemám očakávania o to, že by Kerim bol šampión, ktorý bude vládnuť dlho. Myslím si, že tam aj samozrejme tá váha je celá nabitá, čo skoro možno aj ty budeš môcť prehovoriť do tejto vojny. Pre teba je teraz dôležité poraziť Piotra. Ak porazíš dvojku, už sa teoreticky môžeš pomaly zaradiť do toho titulového mixu. Netreba zabúdať na Machamuradova, ktorý prišiel potlačiť troška tie vody
A znova je to o niečo dusnejšie vlastne. No, čo Piotr, ako ho vnímaš celkovo, tak si v Polsku, pripravuješ sa na Poliaka, tak asi ti chalani dávajú rady, že čo na Poliakov funguje, aj keď Piotr je veľmi silný, nátlakový, bude to chcieť viazať na tú klietku, bude chcieť ísť s tebou na zem, je to jasné, že sa nebude chcieť s tebou rovnať strikingu, si osobne myslím, že to je jasná záležitosť. A čo sa ty všetko vieš naučiť zo zápasu, ktorý absolvoval Vlasto Čepo s Piotrom? Ja som bol Vlastovi v rohu, tam som mu aj pomáhal v príprave, chodil som mu robiť sparinga, čiže ja som imitoval Piotra, tak presne viem, aký má štýl a myslím si, že rovnako pôjde so mnou, bude ma tlačiť na potiu, bude ma sa hádzať na zem a tam to bude chcieť rozhodnúť. A ja zase musím z toho potiva odchádzať, musím triafať, musím strajkovať, musím udierať, no, čiže musím mať dobrý pohyb na nohách. Môj tréner ho pozná, tu na chalani v podstate, tu sú dva veľké gymy v Poznaní, jeden je Jankos, druhý je Červený smok, skade je Piotr. Čiže oni ho veľmi dobre poznajú a všetci vravia dookola to isté. Je to tvrďák, je to srdciar neskutočný, že nikdy sa nevzdáva, furt ide dopredu a ja osobne si myslím, že som rovnaký, takže ja si myslím, že to je pekný zápas pre divákov. Myslím si osobne aj ja, že to bude pekný zápas. A je to zatiaľ taký najväčší, asi najlepší borec mimo toho možno postojového vnímania. Otázka na teba samozrejme, z pohľadu toho wrestlingu, grapplingu, predsa len Piotr toho má za sebou viac než dosť. Už keď prichádzal, tak sme vedeli, že to bude vyzývateľ okamžite každého veľkého supera. Ale ja len tak spomeniem, teda v Babylone máme zápasy, v KSV mal zápasy, patrí medzi borcov, ktorí dokážu ukončovať ten súboj 8-krát KO, aj keď tam není tá zema v wrestling, ale vieme, že on to bude určite tlačiť cez tú druhú stranu, ako v prípade Vlasta. Tak ako náročný je pre teba tento super, keď sa pozrieme na tých ostatných, lebo David Zavada je svetovo určite hodnotenejší, vyššie ako Piotr, ale zas z pohľadu tej formy aktuálnej a môže byť Piotr asi najväčšia výzva kariéry, nie? Akože štilisticky úplne iný zápasník, ale Zavada bol skôr taký technik, by som to nazval, že on mi, ja som vedel, že ak ma dostane na zem, tak tam bude problém, že bol to čierny pás v jiu-jitsu, bol veľmi technický a to sú pre mňa si myslím horší súperi ako tento štýl, ktorý je Valžiňák, pretože Valžiňák je biec, on není technik, on není technický v postoji, on akože nie, že by som chcel uraziť, ale on není ten technický typ, on je skôr typ ako ja, že proste skôr sa prebíja silou, skôr to tlačí na potive silou, keď padne na zem, zase to bije silou. Čiže je to silovitý zápasník a ja si myslím, že s takým si skôr nemám čo povedať. Dobre. Akože to sa mi páči, že je to asi aj z tvojej strany cítim, že si sebavedomý, že chceš ísť, že sa tešíš na ten zápas. Tak to má byť na domácej pôde, to bude určite veľmi horúce v Bratislave. No a poďme sa dostať ešte ale k tomu Nemecku. Na hlavný zápas Christian Jungwirth versus Ekerlin. Tak ako si to ty osobne užíval, ja len poviem, že bolo to neskutočné tam v hale. Naozaj to som pri MMA zažil som na San Siro atmosféru, ktorá bola že pekelná a toto malo k tomu extrémne blízko, momentami sa to vyrovnalo tomu, čo sa deje na takýchto futbalových veľkých štadiónoch. Ekerlin, keď prichádzal, Jungwirth, keď prichádzal, Nemci si spievali. Fú, A akože ty si bol priamo tam? priamo tam vo Frankfurte a bolo to fakt, že pekelné, super. Mal som husú kožu po celom tele, takže Ja ti poviem na rovinu, že ja som to pozeral cez mobil, čiže cez mobil sa dosť ťažko nastavovala tá atmosféra. Vieš, keby to bola aspoň nejaká veľká telka, ale ja som to pozeral takto na mobil, ako teraz teba. Takže atmosféru som nenastavil, ale keď sa vyjadrím k zápasu, tak som to očakával, tak som to mal stavené a vyšiel mi tiket. Lebo vedel som, že Ekerlin je inde technicky, ten Jungwirth podľa mňa, on skôr má srdce, má kondičku, ale okrem toho nemá knockoutový úder, vedel som, že nemá ho ako on končí. Čiže tam ja si myslím, že tak ako som sa pomýlil v Kincovi v zápase, že tam som úplne že pohorel, tak presne tak mi všetko vyšlo v tom poslednom zápase. Ja som čakal tiež, že Kincov vyhrá. Tam som tiež stroskotal, ešte som stroskotal na Topalajovi s náfukom pri tých mojich predpokladoch. Dobre, tak teraz to vyzerá to takto. No a Engišek už není trojka, samozrejme, už je šampión, bude sa to aktualizovať celé. Makhmuradov je tam, Piotr Vavřiňák, potom si tam ty, potom je tam Pirát, Vlasto, zranený Vlasto je sedmička, je tam Matej Peňaz. S Vlastom zápas asi nikdy nebudeš mať. Nie.
Ani by si nešiel. S Pirátom by si išiel do zápasu? Tam by to, akože tak ti poviem, že keby to zobral on, tak hej, ale asi. Akože ja by som nebol ten iniciátor. OK. Toto je taká akože otázočka. Ale akože keby on bol ten, že by to inicioval, že by skúšal nejaké treštovky, tak by som šiel. No. Je Asi. to... Myslím Ale si, že myslím si... na teba by asi Pirát nešiel preštolkovať. Mám pocit, že ťa vníma celkom dobre. Nechcem hovoriť za Piráta, ale myslím si, že však Myslíte, že tak, ako hovoríš. že ste OK. Ale však nikdy nevieš, čo sa môže stať a hlavne tá stredná váha začína byť naozaj veľmi natlačená. Máme tam Macha Muradova, ktorý neviem, uvidíme, lebo naozaj nemám informácie, znova to podotkyňam, ale kto teraz, buď jeden z vás dvoch, alebo Mach by mohol ohroziť Engička pri ďalšom zápase o titul, alebo by sa o tom mohli baviť, aj keď Engicek bol dosť zranený. To znamená, že tá noha podľa mňa bude na minimálne niekoľko mesiacov vyradená. Asi aj Engicek si bude chcieť chvíľku dať pauzu po tom, čo získal titul. Patrik Inco mi neprišiel po tom zápase až taký zničený, to znamená uvidíme a ja verím, že zdravotne bude OK. A čo ty očakávaš, že sa bude teraz tej strednej váhe všetko diať, lebo váš zápas veľa napovie, víťaz tohto zápasu o tom, že kto by mohol zasiahnuť do toho titulového mixu. Očakávaš, že pôjde Makhmuradov, možno bude siahať potom šampiónovi, alebo sa môže stať nejaká. Myslím si, že Mach má na to, aby porazil Kincla. Myslím si, že má na to, aby porazil Angiceka. Ale s Machom máme takú nepísanú dohodu, že on to aj povedal po zápase na tlačovke, že už v podstate, ako som teraz začal zápasiť za Ankos, my spolu trénujeme, tak v podstate, kým bude mať, ak by vyhral titul, tak ja počkám, kým ho nestratí a až potom by som išiel titul. Obidva zápasíme za Anko, spolu trénujeme. Tréner Andrej je proti tomu, aby jeho zápasníci išli proti sebe. Drží sa tu takým rodinným štýlom, čiže on to aj povedal na tlačovke, že nepôjdeme spolu. Chápem. A OK, čiže Mach a Vlast to sú aktuálne borci, s ktorými by si určite zápas nemal. Paolo Lange. Neviem, či si ten zápas videl tam s tým Flairim. A troška mi je to Pala aj ľúto, úprimne ti poviem, lebo mi príde ako borec, ktorý má kusisko smoly. Ale na druhú stranu strašne veľa ľudí čakalo, že to takto dopadne. Ty si tiež si myslel, že to takto dopadne s Flarim? Vieš čo, povedal som si, že dal už od prvého kola, že ak prežije prvé kolo, Pali, videl, viem, že on má také slabšie štarty do tých zápasov, aj čo sa týka sústredenia podľa mňa, lebo viem, že taký defekt som mal takedy aj ja, že ja som mohol dať rozcvičku, akú chcel, ale prišiel som do zápasu a sústredenie som mal proste všade inde, ale nie do zápasu, to som mal taký, taký problém, preto tie moje prvé kola vyzerali, ako vyzerali. Myslím si, že Pali má ten istý problém a presne to som si vravil, že ak prežije prvé kolo a naštartuje sa, tak ho bude vedieť nejak uvávať na pletive, proste to Pali vie. Ale no, toho prvého kola som sa bál, že tam proste keď trafí, tak bude koniec. A myslím si, že nechcem to, akože nikomu to neprajem, ale myslím si, že Pali už bude mať tú bradu takú sklonejšiu, že už bude vybitá. Plánuješ znova nastúpiť na kroji? Dojsť aj na. Na váhu určite, však som v Bratislave, som kvázi na Slovensku doma. A aj keď akože Bratislava nepovažujem za domov, ale tak je to na Slovensku. Na váhu určite a do zápasu pôjdem aj v tej baranici našej. OK. A tá baranica pre teba signalizuje vlastne čo všetko, povedz úprimne. Tak to mám po tatovi, si jediná vec, čo mi po ňom ostalo a v podstate mali sme, ako som spomínal, mali sme ten saláš, tak sme vyrastali, že bola to aj otcová generácia, aj tá pred ním, že my sme z takého rodu, že to naše rodinné remeslo je chovanie oviec a sirárstvo, čiže to bolo moje detstvo a nebolo ľahké, bola ťažká robota a týmto sa všetkým pripomínam, že kam som sa všade dopracoval len tým, že od malička som naučený ťažko pracovať. No rozumiem. A teraz ešte stíhaš stále sa venovať takýmto činnostiam, alebo už je to vyslovene len čisto o tréningu? Vieš čo, už som sa nastavil tento rok, že už iba tréningy, lebo cítim, že mám pred sebou 2-3 roky, kedy môžem niečo dosiahnuť. Tak som si povedal, že odtrhnem úplne všetko, dám tomu športu, čo budem vedieť a dúfam, že mi to vráti. Marek, jedna otázka na teba, ono možno ľudia sa ťa na to ani nepýtajú, lebo asi si sami domyslia, že čo si myslíš, ale aký je tvoj názor na tie všelijaké v podstate zápasy
influencerov v MMA a podobných ľudí. Asi predpokladám, že sa z toho netešíš a nepozeráš to, ale však len taká rýchla otázka. Tak ja sa na to pozerám tak, že mám veľa kamarátov, ktorí sú fakt, že majú to vydreté, ako boxeri, Thai boxeri, a mňa skôr mrzí, že ja teraz nebudem sa vyjadrovať k tomu, že lebo sme v dobe, kedy to proste ľudia chcú sledovať. A potom, po čom je dopyt, tak tomu sa prispôsobuje ponuka. Čiže bohužiaľ, preto sú televízore reality show ako Farma a spol, hej, lebo to ľudia chcú vidieť. Takže k tomu sa vyjadrovať nebudem, ale... Počkaj, a tebe ako človeku, ktorý vyrasta na salaši, keď pozeráš farmu, tak ti musí byť až do plaču, Ja sa to ani pozerám, ja to nemôžem pozerať. ne? To, ako sa proste, ako sa 10 ľudí nevie postarať o jednu kravu, na to sa nedá pozerať, vieš, to je chore. Prosím, to je, akože, to nie je ani vtipné, to je na zaplakanie, vieš. Ale teraz chcem povedať to, že proste mám fakt kamarátov, ktorí mi chodia robiť sparingov, s ktorými sa stretávam, s ktorými trénujem, a viem, že chodia do dvoch, troch robôt, len aby mohli robiť šport, box, tajský box, a nedostanú priestor, nevedia sa tým živiť a proste, ja neviem, nejaká prostitútka z Instagramu za to, že sa obhadzuje hovnami, tak dostane väčší priestor, veď to je podľa mňa hanba, vieš. Takže. To asi sa odráža doba niekde v niečom. No. Ale zase je to tak, ako vravím, že je, proste ľudia to chcú vidieť, ľudia to kupujú a preto to vždycky bude. Čiže nezmením to ja, vieš. To, keď to ľudia prestanú sledovať, vtedy sa to zmení. No, v každom prípade sa tu teraz bijú také veci, ktoré sú teda bizárneho charakteru a plus OKTAGON, ktorý teda v Nemecku urobil toto, že urobil svetový rekord. A fakt to vyhral neskutočne, ja som stál pred tým štadiónom, tam boli ešte nemecká armáda, tam mala predstavovačku, takže tam bol vrtulník, ktorý akurát tam priletel, obdivovali ľudia vlastne nemeckú armádu, ktorá tam proste robila cvičenia nejaké pre deti, ukážky a takéto veci. Plus to tam vyhral ako pred Ligou majstrov, tak som si tam pripadal. Strašné davy ľudí všade okolo, vyvoňala tam samozrejme klobasa a párky a podobné záležitosti. No a potom dojdeš na ten plný štadión a si to... Ďakujem. To ti ďakujem teraz, že mi to Sorry. viete opísať. Sorry, akože až tak nad tým nerozmýšľam, až tak nad tým nerozmýšľam, ale už keď sme pri tom teda, tak váha, jak ti ide, Marečku, koľko máš teraz kill? Veľa. 102. Koľko? 102. Ale ne, 102? Ty kokosak. Vyletel, mal som ťažký víkend, tak trošku vyletel a teraz sa trošku potrápim tento víkend. Hej, ale ťažký víkend si nežuroval. To len musím povedať. Ja nežurujem, ja takže nežurujem, ale ja ľúbim sa napapať. Hej, no, ťa to nie ti volal, že? Niekto mi volal, ne? Ja neviem prečo. No, no dobre, pokračujeme. No, že čo také, aké špinavosti ty si dávaš rád? Akože, ja nie, že špinavosti, ja nie som veľmi na sladké, ale ja neviem, tak teraz som si zabil, keď som išiel cestou do Polska, tak som si dal burger a pol kilo tatarák. Mal som zlú náladu, tak som to potreboval nejak zajesť. Ty, ako spolkila tataráku, kámo. No. Silná záležitosť. No, dobre, tak a zase musíš niekde akože to palivo do tých tvojich povestných úderov nazbierať. A ktorá časť príprav je pre teba, že najviac nechutná? Tá posledná, že? Ten posledný týždeň, či? Áno, začiatok diety je vždy najhorší, kým sa stiahne ten žalúdok. Takže začiatok diety, potom sú 2 týždne pohode, lebo ten žalúdok, keď je stiahnutý, tak to už je fajn. No a potom tie posledné 2-3 dní, keď už nepijem vodu, tak to je katastrofa, no to neprajem nikomu. Že počkaj, nepijem vodu, akože pijem ju veľmi málo, hej. No tak akože mám taký rozpiací proces, robím, čo veľa zápasníkov poznáva a športovcov, že nedeľu začneš piť 10 litrov vody, útorok 8, stredu 4, štvrtok vypijem liter max, len tak už fakt, keď som extrémne smedný, a piatok ráno už v podstate si lahnem do vane a robím 5-6 kg, koľko mi ostane. Aha, čiže závodní si telo, aby malo z čoho na nejakú dobu a... Tak potom vyradíš sávu, potom vyradíš sol, potom vyradíš sacharidy, posledné 2 dní prestaneš piť a telo by to malo začať vylučovať. No dobre, čak verme, že to není až také extrémne nezdravé, ako sa hovorí, lebo je to asi zabijak na telo. A vždy vás obdivujem za to, že to vôbec ako dáte. To je taký akože zápas pred zápasom, extrémny. No. Takže fakt, že keď som to prvýkrát zistil, tak som až neveril, že dokážete robiť takéto veci. No potom som bol párkrát pri tom chudnutí, takže som si to celé akože nejak navnímal. No ale
Dobre, tak tá váha, držím ti palce, že nech sa to podarí, tak času je ešte dosť, je tam skoro mesiac, takže to je asi v pohode. No a kto bude v rohu? Bude v rohu asi Andrej, že? Andrej, Lukáš Filka, to je môj tréner postoju a potom Erik Kovač, čo je tréner Jisoo z Nitry. OK, takže je tam aj tá stará partia stále zachovaná a tým pádom plus teda ten Ankos. A v Ankose si ako dlho dokopy? Bol som tu mesiac, potom som išiel na 2 týždne domov a teraz som prišiel ešte na týždeň vysparovať sa, taký posledný ťažký týždeň sparingový a potom to už iba doma doladím techniku a airbiky a kondičku, výbušnosť. Hej, čiže ty si hovoril, že je tam akože veľký rozdiel, ale bavíme sa teda o tom mindsete, nastavení mentálnej nejakej tej úrovne toho gymu. A ďalšia vec asi teda sparingovia, tak rôzni ľudia z KSV, z vysokých čísel rankingov, neviem, či UFC zápasníkov tam máte, ale chodí tam elita Československa stále trénovať. To znamená, že asi máš s kým trénovať aj rýchlosť, aj tú tvrdosť, aj asi techniku. No a je to tam také chladnejšie? Asi hej, že? Teraz myslíš v tom Ťahovo. Ankose, No. prosím, Sťahovo. vzťahovo? Vieš čo, práve že keď to porovnám, že som bol na príprave v Tajsku raz, tak tam som sa necítil tak dobre, ako sa cítim tu, čo sa týka vzťahov. Že tu som si hneď sadol s Jonom Surdu, s tým proste, čokoľvek potrebujem v Poznaní, tak mi pomôže, vybaví, veľmi dobrý človek, takisto tréner, ochotný. Ja neviem, raz sa mi to stalo, že sme si dali hlavičku s jedným zápasníkom na sparingoch, tak už mi vybavovali šitie. A fakt, akože myslím si, že mňa a Ronnieho prijali veľmi dobre, akože do partie. Tréner celkovo si dáva záležať na tom, že keď prídeš, s každým sa musíš pozdraviť, sú spoločné rozcvičky, veľmi dbá na to, aby sme držali ako tým spolu. Aby si bol vlastne slušný a vedel zapadnúť do tej partie vlastne normálnym štýlom. Hej, ja som to Andreja viackrát vnímal, je to taký človek, ktorý je, aj on je slušný sám, že vždy pozdraví a tak ďalej. Čiže ja som ťa vlastne stretol v Bystrici, si pamätám. Áno, vo zvolenie, nie? Vo zvolenie. Či vo Zvolene, áno, vo Zvolene. Ja Vo som zvolenie. tam bol kvôli čomu? Aha, kvôli koncertu jednému, si Ja pamätám. som sedel na motorke, telefonoval som a ty si prišiel tam. A Otáčal sa na auto, nie? ja prechádzam, idem, vrátim sa z koncertu na hotel a pozerám, že na motorke nejaký chalan a bím ho, Marek Mazuch. Že koho nestretneš? A ty si čo Ja tam som sa pozeral 10 sekúnd a najprv som nechápal, že vedel som, že to známa tvár a nevedel som, že kto je to Ryan. Čo by to robil on, že Ryan, to nie je určite on. A potom vidíš. No. Halus, a čo si tam robil akurát? Tedy si strážil niečo? Nie, nie, vedľa bol festival a kamaráti tam robili SBS-ku, tak som ich bol pozrieť, ale tam sa nedalo telefonovať, mal som jeden telefonovať, tak som telefonát, tak som išiel vedľa na motorke kúsok ďalej, že si zatelefonujem a potom som ich išiel pozrieť. A teraz ťa vlastne Marečku živí už iba teda ten fighting, hej? No, živý ako živý, áno, prežívam. Chápem, V čiže nerobíš. podstate nemám momentálne nič iné, len zápasenie. Rozumiem. Čiže ani nechodíš robiť SBS-ku ani nič takéto aktuálne. Nie, už v živote nikdy dúfam, že nepôjdem. Asi to robil dlho, nie? Dlho, dlho, veľmi dlho. Od 16 do 24. A čo, boli aj také, že si niekoho musel zastaviť? Ale tak určite, len to už si nespomínam, to bolo, každý večer bolo niečo, vieš, to nebol večer, že by si sedel a nudil sa. No dobrá, niekto aj si sadol, chudák? Veľakrát bolo, že? Ale hej, ale ja som, vás to bol prchkejší, ja to vždy hovorím, že vás to bol ten prchkejší a ja som skôr tak, že kým sa dalo, tak nikoho som neposlal domov s tvárou na kašu, kým bol iná možnosť. Á, tak jasné, tak akože tak je to taká robota, že chalani asi keď sú opití, tak rýpu, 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 až pokiaľ neporýpu No a však, to sami je seba normálne. neporýpu, je to úplne jasné. Ak teraz vyhráš nad tým Javžiniakom, tak si myslím, že si môžeš narokovať do toho titulového mixu bez problému, prepač. A ešte teda otázka, teda predikcia toho zápasu z tvojej strany, že čo očakávaš od toho zápasu? To mi povedz, lebo to som sa ťa neopýtal, dosť dôležitú vec. Do tretieho kola si myslím, že pôjdeme už. Ale nedovolím si povedať, že ako a kedy presne, ale myslím, že tretie kolo nebude. Prvé kola mám také, že si dávam pozor, rozbieham sa a v druhom kole zvyknem do toho letieť, tak ja si myslím, že kvôli tomu nebude, že tretie kolo. No dobré, takže v treťom kole to, pred tretím kolom to ukončíš, hej, druhom.
To už ja neviem, či ja, či on, ale ja viem, že proste, keď ho vletím, tak jeden z nás musí padnúť, však vieš. No. Ja som realista, nebudem rozprávať, že o na škorpionky ukončím, ale proste ja si myslím, že keď do ňoho vletím, tak jeden z nás musí padnúť. Kto je najnebezpečnejší super pre teba v strednej váhe podľa teba? V strednej váhe? Keď sa na to pozerám štilisticky, tak pre mňa je najnebezpečnejší Kinsel. Lebo je to proste, on je to vždycky štýl na štýl, vieš. A myslím si, že on by mi štilisticky na mne nesedel. No. Každý, čo sa so mnou bude prebiehať v posteli, tak mi v podstate sedí, lebo to robím celý život. No To dobré, ale zaúbím však ťa. si videl, ako Kincel dostal závrať od Babži nejaká dosť v tom zápase. No, áno, ale tam proste urobil pár chyb, Fronko pár chyb a v druhom kole už si videl, že už keď ho pretočil, tak už ho ukončil. No som... Kinco, keď sa chytí v tom zápase, tak všetci mi hovoria zo sparingu, že aký je ťažký na zemi, že s ním nevieš pohnúť, že má brutálnu kontrolu. Ja som s ním sparoval asi, neviem, 5-6 rokov dozadu. Vtedy viem, že som trafil jeden predný hák a hneď ma zobral na zem a tam ma týral do konca. Ale akože, bolo to dávno, ale pamätám si, že zaláhol mi krucifix a chytal som do hlavy všetko, čo mi strieľalo. Krucifix je veľmi nepríjemná záležitosť, lebo tak to podľa mňa by mal byť aj predčasný koniec pomaly, lebo tam len dostávaš a nič nemôžeš robiť. Tam už veľmi nemáš čo spraviť, no. OK, tak uvidíme, že či sa dostaneme aj k takýmto nejakým zápasom. Teraz je asi dôležité sa sústrediť u teba čisto na toho Vavřiňáka, ktorý teda je sympatický chlap. Ty si tiež v pohode, ak to znamená, že ten trash talk asi medzi vami nejak neočakávať, ne? Či? Vôbec, vôbec. Práve, že sa teším na to, že zase ukážeme divákom, že nepotrebuješ treštok, aby si robil pekný zápas. Vždy sa na to teším. Keď mám normálneho supera, tak vždy sa na to teším, že zase môžeme dokázať ľuďom, že nepotrebuješ si nadávať, nepotrebuješ sa urážať, podáš si ruky, spravíš pekný zápas, rozsekáme sa a potom zase podáme ruky. Proste o tom je ten šport a ešte ja nepotrebujem nikoho nenávidieť, aby som ho najebal. OK, Marečku. Tak to je záverečná veta dnešného povídání si s Marekem Mazuchem. Ja neviem, prečo všetky skáčem na tej češtiny, ale ja som celý víkend vlastne počúval nemčinu, angličtinu a češtinu, takže som si nejak zvykol. A Pochopiteľne. je to tak, je to tak. Marečku, ďakujem ti ešte raz. Držím palce, fandím. Budem fandiť aj na mieste. Vidíme sa v Bratislave, no a uži si kemp. Ďakujem vám pekne, držte aj ty. Čauko. Ahoj.